Keď čaute, dneska natáčam video s bratrancom, ktorý je zo Švajčiarska, takže to tu bude aj tak divne snieť, lebo zase točím cez monitor. A áno, prvýkrát hráme ešte aj Fortnite, takže... Ahoj chlapec, nechceš zomrieť? Nechceš zomrieť! Vedo. Ja neviem, oni niektorí musia byť zúfali, tí ľudia, keď sú takí hriví. Moja zbraň! Keď ma zajme prilekujeme Ježovi, ešte mám aj cukry, tak nič si z toho nerob. Nebojte sa, bratranec sa za mnou smeje. Treba niekedy robiť pyramídy, nepovie tak, to pomôže. Okay. Podstatné je neprestať padať. Padať čo najdlhšie, teda aspoň podľa mňa by ste mali. Ale to viete, ja som taký kido. Mňa netreba počúvať, aj tak som ešte nikdy nevyhral. Konečne mám znova motorku, ideme si majnovať XP. Dúfam, že mi ho nikto nevezme. Kde je Česka? Haló? Čo som ja tak nepovedal? Ja si myslím, že tam niekto je na tom ostrove, ale ja som nikdy taký slepý, viete. Nemám materiál. To je moja motorka, takže dúfam, že mi nikto neuvěří. Už sem prišiel aj druhý bratranec, takže rozlúčte sa spokojným videom. Lebo to má 10 rokov, či nie, má 4 roky, prepáčte. Tak môžete sa rozlúčiť s normálnym videom, už teraz vidím, že ste ho vypli, takže ďakujem pekne za vypnutie videa, ja vás aj tak mám rád. A preto si zoberám túto zbraň a budem strieľať aj tak do budu. Dobre, nebudem strieľať do budu, treba to zložiť normálne. Čestka. Moja čestka. Hej, moje veci. Peppermint? To čo je? Čo to je? Čo je peppermint? Mám level 10, chápete to? Ja som profík už. Nie, tam je nejaký geňo. Hej, ty geňo, ja sa ťa nebojím. Ani ty mňa zrejme. Hej, chlapec, chceš stavať? Ďakujem. Zadarmo veci. Aj toto si vezmem, aj toto. Kto mi ukradol motorku? Nikto? Si. Miláčiku. Ty si hento postavial? Ej, chlapec, trošku preháňaš. Teraz som niekoho zabil, nechaj ma najprv zdrhnúť na motorke. Prosím, ja som taký kido, že to by si ma mohol nechať aspoň niečo spraviť konečne. To mi odchádza vlak. Tu ma nenájde. Číňa. Nebojím. Vláčik. Poď sem ty. Pozri, jak ťa dobehnem. Jak nič. Aj tam. To som len ho strašne vyskočil. Koč. Zase. Joj. Koč. Joj. No, áno. Motorka dúfam, že dostaneš. Bože môj, stojíme na stanici. Zalezme. Nikto ma nevidí, som nenapadný. Stoj!
Poďte ten vlak. Chlapec, dúfam, že to neskočí. Nerad by som na teba prišiel, ale čak čo nájdem si dom. Aj tak by som skočil skôr do filmu. Teba trošku nieknem. Niekto tu zabíja ani nemusí. Chlapec, tam ide auto, ale. Chlapec, poď. Moja čestka. Tak nič. On si myslel, že on ma tak ľahko porazí. Takého kida ako ja, že tak ľahko porazí. Moje veci môžem, ďakujem. Teba som chcel, teba nie. Ale chodom. Trošičku sa napijeme vodky. Zase stojíme, tak to ideme vystupovať. Vystup. Čo furt po mne strieľaš? Chlapec, ja viem, že si slabý. Keď tam ja sa otatím Ježiš. Prečo sú všetci tak slabí? A na čo na mňa nepoužiješ shotgunu? Nechcem vysvetľovať, čo sú všetci tí kidi, čo proti mne hrajú. Idem si majnovať XP. Let's go. Backflip, poď backflip. Backflip, like. Aha, tu je čavo. Dostanem ťa. To si dostal ešte len brokadou. Haló. Á, to bola len brokada. Čo to je? Ja hram Fortnite po miliardu rokov. Nie. Ja hram Fortnite. Ja hram Fortnite po miliarde rokov. Nie rob! Takže, fuj, ja nechcem cestný. Ty hnus? Ako sa len opovažuješ? Akože ty si u mňa skončil za vec. Ja tu takto na tomto sa lepšie jazdí, ešte aj môžete skočiť na flag. Kto chce chodiť s cestným? Jo, je zóna. Daj mi ten vlak a ideme ďalej. Brr. Ježišmária. Môj vláčik. To je fajný oné. Upsi. Museli mi zobrať moju motorku. Po 200 rokov som ju znova našiel. Hej, po 200 rokov som sa prokúpil. Chlapci, kde ste? Ja chcem strieľať. Čo furt ideš za mnou? Tu sa zastavíš, rozumieš? Tu sa zastavíš. Chlapec, nechaj ma na pokoji. Ďakujem, že ma biješ. Je to síce kruté, ale bum. Ani som sa na tebe nezasmiel, až taký si stavý. Nesmej sa, aj slabý. Ešte mi aj odobral veľa šildu a životov, takže sa musím znova napiť. No, sa si nepotrebujeme. Ja fakt niekedy nerozmýšľam. Čo som vyhodil? Nič. To mi asi bude treba. Toto mi stočne bude treba. Rád by som našiel auto, akože
odkedy som stratil svoju skvelú motorku, Tento mi tak už auto. vôbec nie som taký profik. To je rebootovacia stanica. Na poriadne kýti. Kýti, pretože sú to hackery, a niečím to nevedia. Čo mi zase otváraš môj trezor? Kto mi to tam otvára? Chlapec, no poď sem. Tak ty si skončil tam. Ty si skončil tam v tom vlaku dneska. Ja viem, že si creepy, nemyslel si. Poď bližšie, áno. Áno, poď bližšie. Tak nepoď bližšie, už ma nechaj žiť. Ups. No a teraz pôjde ten môj bratranec, ktorý vám ukáže, ako dobre vie hrať. Čiže koľko som už zabral čas, musím si skontrolovať. Vedia nás meniť. Tak poď. Poď. Koľko ste zjedli tých cukrikov? Láska, ja som sa skôr na povedal. Ale on je Angličan, vieš, tak bude hovoriť aj po anglicky. Davide, hej! No, kto chce, aby som natáčal viac Fortniteu, tak nech mi napíše kravinu do komentára. Napíš tam GR a V, I, N, A budem možno natáčať viac Fortniteu. No a tak teraz nechám natáčať. Som aj ja vyzbrojený v reálnom živote. S guliškovkou. Ľudia, kto z vás vie hrať Fortnite, čo vôbec videl toto video a niekto videl. Ale musíš niečo hovoriť, lebo to potrebí.
Cuklavče. Kusovoj. Ale som chlapček. Bugy granát, prečo tu nie sú bugy granáty? Prečo už neučí si sa na nich spáči, čo to robí? Prečo si tak slabý, že je tu furt 62 ľudí, ako si nikoho? Necháš ho ty na pokoji? Poďme. Ešte streľuj mu. Tam je chlapček, choď za mnou. Ale so zbraňou. Ježišmaria. So zbraňou má málo. Prenechaj ho tam, on sa zomre. Magia, bacha, po ňom šiel niekto iný. Plus človek, choď tam. Áno, toto. Ona ti teraz bude pomáhať. A pomôž! Skáč, utíkaj, ona ti pomáha. Choď po nej, pomôž jej. Streľaj. No vidíš, preto toto si daj. Toto si daj, toto ti pomôže najviac. Shield. Čože nejeduje typka, haló? Nemohla by si ho healovať? Vždy si zoberte minimálne jednu shotgun. Nie, to je zle. Kým vám to pomôže? Prečo po ňom ideš s pickaxom, preboha mňa? Daj si zbraň. A to je dneska všetko z videa, takže nie nič. Sport player! Mal kataru, tak ho nemôžem natočiť. To je dneska všetko z videa s bratrancom, teda ak to ešte natáča, dobre.